No. Ja to si nevymyslel. Niečo mi tu chýba. Čo ti tam chýba? Asi tak 3 vstupy. Však ale na čo sú ti vstupy? Si hovoril, že Dčko ti dá pocítiť, že to je Dčko. Čo sa zmenilo? Takže toto by mala byť nejako easy CD, hej, trasa. Využijem svoju bočku. Celé zle. Si naťahol. Už vidím, aké malé dieťa, ak by tam išlo. No, akože, ak si tu išli. Ty čo fakt, no? Driftéži normálne, ešte ak som mal blato na topánkach tam z toho prejazdu. Som teraz nepozeral, kde si nával nohy. Fakt. Neviem, jak moc si išiel. Ty jak moc si išiel nízko? Nemoc nízko. Lebo Roman išiel, že hodne nízko. Nešiel som až tak nízko. Ale vedel som si tam nájsť ako keby nejaký oporný bod. No, tak uvidím veď. Aha, no však to je easy. Mám tam kde stať? Áno, tu áno. Akože, už treba fakt dlhé kruky. Dobre. Toto bola pásaž na dlhé kroky, ale ako... Pohode. Tam to jak vyzerá? Zase nejaká zákernosť? Nie, toto je v pohode. Tu iba musíš dať vysoko nohu. Jak ma tu našli? Prvá pásaž úspešne za nami. Nebolo to také špatné. Teda ako rozhodne by som to neprirovnával k žiadnemu ečku, jak Roman. Akože vôbec. To práve neprišiel ťažšie ako toto. Keď som sa tam držal. No ty si to prešiel prakticky. Debilne stojí. To dobre stojí. Šmik sem, šmik tam. Ideš to skúsiť po tej ľavej? Ideš to hlavne pozrieť. Ja som tajemnejšie, akože pridržiavaš sa lana, ale ideš presne tak, jak si, tak rovno. No? Ti poviem, že nie som si úplne istý. Toto je ďaleko totiž to, vieš? Nie, ja som myslel tak, jak máš brucho, tak v tej línii z hore, vieš? No, tuto to máš vyšmíkané, vieš? Čím dlhšie ja to pozerám, tým viac sa mi nechce. Vstup na hlavu nezabudni povedať. Však, presne takto som myslel, že pôjdeš, jak ideš a v pohode. Tu je to vyšmíkané už. Môžem? Môžem. Pozriem.
No odtiaľ toto vyzerá horšie ako tam, kde som bol. Pekne na piču som sa tam držal. Checkpoint. Kačáka som dal. Čo? Koniec? Koniec filmu. To bude tiež nejaká rozduška. A to doprava sa pripája nejaká iná ferata, hej? Jedna noha tam, druhá tam. Dobre. Warmapik máme za sebou, idem dál. Tož, čo to tu máme, Roman? Zreferuj nám. Odfotil si to? Kam lezeš? Hej, ja to mám odfotené. Ale má to tak na hovno. Máš to tak. Jak na fónu, však normálne celú cedulku mám. Mať časovú os. Nemá telefón pri sebe. Jak časová os? Časová os je, že kde začíname? Začíname tu. A končíme tam. A ideme tudun. Engine start, Dčko, no problem, tudun, 5 minút. Problém, engine kaput. Len si hovorí, že toto je cečko, ne? Tak. Super, zasa chytám krč do tej pravej ruky, som si zabudol dať to magnesko. Píči. Nepríjemné.
No toto bol príjemný úsek. Najprv som dostával krče do jednej ruky, potom do druhej. Fakt som si to užíval. Nepadaj! Keď nejsi istený. No, ja neviem už. Sa tu k tebe kopnem. Tak, toky. No, je to také D, no, miestami. Ale zase majú tu veľa stupov na nohy porobené. A tu skádze mám dať nogu. Akože... Ne, zase je tam nejaká fičúria. Dosť zle ináč. Ukáž, počkaj, ja sa tam idem nakloniť kúlom. Ja, to dosť zle. Ja však uvidíš to, uvidíš. Chcem ho mať na kamere. Aha. Ty kokoza, toto je akože, hej, to Dčko, slabé. Ani náhodou není Dčko. A tak zase podri sa, máš sa kde postaviť. Netvrdil by som úplne. Vieš sa vystrať, aby si sa predsvakol a aj bude také hrozné. Teraz drž. Stále to je čisto na ruky. Až tak? Tie moje ruky, ktoré dostávali pred chvíľou krče, sa tešia tomu. A čo bolo? Toto bolo to vyšmykané? Tam, hej, ale dal som si tam nohu. Toto vyzerá zaujímavo, no. Neviem. Úplne akože také rakúske DE. Zas ďalšia. Hodne zajímavý úsek. Nehovorí nič. Dobre, toto hodnotím ako veľmi silné Dčko. Akože, not gonna lie. Nájdeme si nohu. Tak toto bolo ako hodne silné Dčko teda. No, to není ako lomeno F fake. Piť. Vieš čo je to lomeno F? To je to fake. Hej no. Ečko fake. Zajímavý úsečok.
To čo tu vymysleli? A potom nezabudni si na terata ten kábel. Krámla je tvoja. OK. Tak to je mi to práve, že príjemnejšie možno. Najstabilnejší mostík ever. Dobre. Bez srandičok. Vodry, mravce a chodia a hore dole idú. Klamal. Jak to tam vyzerá, Jacobis? Že končíme, ale že hnusný koniec. Až tak? Široký rozkrok. No čo, jak ste to videli? Dlhé kroky do neznáma. To si ma potešil, to je presne to, čo som chcel na záver tejto feraty. Akože je to parádny warm-up, takže Môžeme ísť na niečo seriózne. No, tu už fakt netuším, že kam. teraz si musíš tú nohu odtiaľ dostať. Tiež mi nešla von. Máš som si vyvarovať. Tak to je všetko v poriadku, ale jak zlyháš, tak padáš. Ej, je to tam. Je to tam. Nebolo to easy. Nie. No let's go. Vyzerá, že to máme na dneska za sebou. A čo, ako by ste zhodnotili dnešné lezenie? 5 do 7. 5 do 7? Za čo si ubral 2 body? Za nesprávne Nesprávne. označenie. Značenie. Hej. Bola pekná, ale... Musím súhlasiť. Aspoň je tu pekná príroda. Hej, akože toto je... Výhľady nič moc, príroda fajn, výhľady slabé. Občas tu niečo smrdí. Občas tu niečo smrdí, ale Čo ste dali na ako hodnotenie? Ja len pekná príroda, nič iné na tejto To isté. čo mávajte na rozlúčku.